Čaute ľudia, vítam u nového videa a dneska tu máme Skin Toxic Challenge, čo znamená, mám dva toxic skiny. Jeden bude tento tu Fish Stick Toxic a druhý bude Toxic Ed, či ako sa volá to. Proste viete, ktorého myslím. Ten v takom zelenom tričku. A bude to Toxic Challenge. Tento Fish Stick znamená only zelenú raritu. Čo znamená, že musíme padnúť na nejaké miesto, kde je zelená rarita. Netuším, kde je zelená rarita, ale zelená rarita sa dúfam nachádza všade. Dúfam. Čiže dúfam, že to vyjde. Opa! Dobre. Ja to je zlata. To je mimo moju raritu. Shotguna, no aspoň nejaká, no není úplne dobrá, ale je to Shotguna. Healy sa nepočítajú. Nie. To je môj friend. Okej, pomen. Daj si tie minička, kámo. Pomen. Opa. Počkaj, tu nadal. Toto je ináč najhoršie. Poď, ja to mám načaržované. Hej. Ojce. Počkaj! Ja sa musím sa vrátiť Sem tu není shotguna? Jackpot! On ide asi hore, Dobre, migam. To není barzakčné video podľa mňa. Kámo, dneska nestáva. Čakaj, čo to je? Ale ja už mega dlho strestal. Sendák nie je druhý. Sa mi zdá, že Sendák nie je druhý. Ale zatiaľ nekapáme, takže to je super. To je super, že nekapáme. Nekapať. To je odjakúc. Dobre, slovenčina so sichom. Nie sú tí... Dvaja botby. Neviem, či je bot. Spy rifle. To je dobrá nabídka. Poďme. Tady padne láka. Nie, spadli sa shotgun. Dobre, super, parádička. Jau. Dobre. To neviem, či je. Neviem, či to bolo normálne. Okej. No ale už sme kapli a reloady v tomto videu nepočítam, takže ideme na ďalšiu hru. Hifujem to.
Okej, máme tu Neda Flendersa. Či jak sa volá. Tuším Ned Flenders sa volá. No, paráda, keď bez Spy Rifle. Ináč, máte radi Spy Rifle, napíšte do komentu. A kámo, ten short! Ten to má viac jak 1000 zliadnutí, za čo vám som veľmi vďačný. A tiež... To je. Počkaj, to máme nejako... Aju. Pivo. Okej. Zaujímavé. Dobre, idem sem. Ideme na save. Takže teraz môžeme používať iba modrú raritu. Čož je také... Hlavne aj tá zelená bola lepšia. Lebo modré veci sú menej, nie? Takže tá zelená je lepšia teda čo? Asi. Zabudol som povedať, že aj na intake to platí, ale takto sme si lepší. Dobre, daj si mini. Na to už nemôžem. Dačo modré, poď. Aj. Kámo, keby tak Foňo vedelo, že iba modré. Tu na nič. To vyhodím. Nič. Tu na nič. A, čo to je? Dobre, aspoň duálne. Kde sú? Som myslel, že tu typci budú nejaký. Ježiši Kristi. Ale toto nemôžem tam dať. Ja teraz by som nemal kapnúť, popravde. By som nemal kapnúť. Okej. Čakaj, ešte je sajtky. Jaj, to je keby mal modrú Spy Rifle, tak to je raj na nebi. Ja neviem, či jak sa to vraví. Ja neviem, jak sa to vraví. Ako, síce som veriaci, ale takéto veci sa neučím. Lebo mi sú na nič. Momentálne sa učím, jak strihať videá. Ale tak on má... Čakaj, tu nabol niečo. Počkaj, aj videli ste, že ten strom padol tiež? Ale to iba ja som videl a mám halucinácie. Ale... I'm a bird! Čo to je? Ináč bojovať z vody sa teraz nedia oplatí. Poď. Oooo! Ty vole. Kde? Jau! Dobre, super. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber, poprípade aj koment, majte sa pekne a čaute.